Viera bez filtra, život bez pretvárky. Zober si kavčo, usaď sa a poď si s nami pokecať o Bohu. Ahojte, kvetinky! Ahojte, tak vítame vás na úplne prvej epizóde nášho podcastu Nový obzor. A ja sa extrémne teším, úplne som taká prekvapená, že sa to celé teda podarilo nakoniec. Aké máš z toho ty dojmy, Radka? Tak mám z toho veľmi zmiešané pocity, ale ja verím, že Pán Boh má s tým plán, už len keď sme začali, a ja verím, že sa nás Pán Boh všetkých dotkne. Tak teda začíname našu úplne prvú úvodnú epizódku, ktorá bude v štýle Q&A. Pýtali sme sa nejaké otázky na Instagrame, takže máme ich tu pripravené. Áno, len dodám, ak by ste chceli byť aj vy súčasťou našich podcastov, našich epizód, tak nás môžete sledovať na Instagrame Nový obzor podcast, a kde sa vás často pýtame otázky, alebo dávame nejaké updaty, alebo backstage zábery. Takže ja si myslím, že môžeme začať prvou otázočkou. A to je, čo znamená názov vášho podcastu a logo. Tak ja som vytvárala názov a Roxy vytvárala logo, takže sa asi každá vyjadríme tak osobitne. No, tento názov, Nový obzor, mi dal Pán Ježiš tak na srdce a myslím si, že to krásne vystihuje to, čo nám povedal pán farár Marián Kaňuch vo Žiline. A to bolo to, že zmena času, rýchlosti a priestoru rovná sa zmena perspektívy. A mňa to veľmi chytilo za srdce a veľmi sa ma to dotklo. No a ja si myslím, že Pán Boh nám ukazuje tú svoju perspektívu na náš život skrze Bibliu. Že my keď sa modlíme, tak nám ukazuje ten nový obzor na náš život a na naše problémy. A myslím si, že to je naozaj veľmi, veľmi dôležité. Áno, mne sa aj páči vlastne jeden ďalší význam slova obzor a to je vlastne miesto, kde sa zem stretáva s nebom. To mi tak celkom pripomenulo tému Campfestu pred rokom, to bolo asi 2024, myslím. Áno, áno. To bolo nebo na zemi, že vlastne prinášajme to nebo aj semka na zem, konajme tú Božiu vôľu aj túto na zemi a prinášajme evanílium, šírme tú dobrú radosnú správu. Takže aj to je asi trošku taký zámer tohto podcastu, ale k tomu sa ešte dostaneme. Roxy, ja sa ťa ešte spýtam, a podľa čoho si vytvárala logo, ako dlho ti to trvalo? Tak boli rôzne nejaké náčrty, rôzne verzie, ale nakoniec sme dospeli k tejto a vlastne tiež to tam symbolizuje to slnko, ten nový obzor, Nový ktorý deň. vlastne máme nový deň, presne tak, takú tú novú nádej a je tam názov nášho podcastu. Takže tak. Mám tu ďalšiu otázku a to je, že ako vznikol nápad urobiť podcast? No Roxy, ideme na to. No to hej, tento nápad trvá už roky. Rokuce, presnejšie tak 3. Áno. Ale vtedy sme mali trošku iný zámer s tým podcastom, než dneska. Áno, je pravda, že vlastne vtedy sme chceli trošku o iných veciach točiť tento podcast, takže to sme ešte trošku tak vyšperkovali, presne áno, tak. ale taký hrubý náčrt vznikol v júli, alebo v júli toho minulého roku, Áno. 2025, a vtedy to bolo také, že sme sedeli v kaviarni a my, že tak radi rozprávame o Bohu. A tak prečo to nezačať šíriť verejnosti? Áno, a vlastne chceli sme také niečo, to naše kecanie, čo proste my stále rozprávame. Furt. Tak chceli sme to do niečoho užitočného pretaviť, nech z toho je aj taký osoch, nech je z toho aj ovocie. Takže sme sa rozhodli teda vytvoriť takýto nejaký kresťanský podcast. Ale vlastne v júni sme si povedali, že to začneme až od nového roku 2026. A môžeš k tomu ešte niečo povedať? No tak v novom roku nám to tak Pán pripomenul a dal nám na srdce možno aj ten cieľ toho podcastu, a to je šerovať evanílium a Pána Ježiša Krista. Možno ukazovať aj tie ťažkosti, ktoré si teda každý kresťan zažíva. Takú realitu. Presne túto realitu kresťana, či už v society, alebo osobné útoky a možno ten biblický pohľad na to. Áno, to je pravda. A vlastne nadviažem na ten cieľ ešte trošku. Jedno slovo dobré od Mira Tota, neviem, či si pamätáte, to už je spred pár rokov a vlastne volalo sa to, myslím, že vajce, mrkva a sáčok čaju. Kto ste to ešte nepočuli, určite si to pustíte, je to vynikajúca téma, slovo, a vlastne ide o to, že my na tie ťažké situácie môžeme mať 3 rôzne postoje. Ten prvý je, že môžeme byť ako to vajíčko, že môžeme vlastne v tej vode
keď sme v bode varu, môžeme zatvrdnúť a vlastne tak sa obrátiť proti Bohu alebo od Boha, že utečieme od Neho alebo proste sa budeme pýtať, Bože, ako si toto dopustil, túto situáciu na mňa. Že prečo ja? Prečo práve ja? A potom druhá situácia je, že môžeme byť ako tá mrkva. Že môžeme vlastne v tej vode, keď sa varíme v bode varu, v tých ťažkých situáciách, môžeme zmeknúť a proste prísť k tomu Bohu a dovoliť mu, aby nás cez to preniesol on, aby nás vyliečil. A tá tretia situácia je, že môžeme byť ako sáčok čaju. Že vlastne po tomto celom, už po tom bode varu, keď toto celé skončí, tak môžeme celú túto našu situáciu, ktorá sa nám stala, môžeme ju vlastne rozsievať ďalej. Ako proste ten sáčok čaju, viete, ponoríte si to, aj my tu máme čajík, tak vlastne ponoríte si to do vody a on zafarbí tú vodu a premení to okolie. Takže asi aj to bol trošku nejaký taký cieľ, že šerovať to, čo sme vlastne si každá niečím prešli, tak to nejako ďalej možno šíriť, že ako to zvládať a tak. A nejaké tips. Hej, tips and tricks. Dobre, máte už témy na prvý diel? Ja vám prezradím. Áno, máme témy na prvý diel a vlastne toto je taká pilotná verzia, tento diel. Ale ideme podľa sérií. No a prvá séria bude biblické pravdy pre náš každodenný život. No a na prvú epizódu sa môžete tešiť už vo februári. Ideme štýlom jedna epizóda, jeden mesiac, takže by malo byť na konci 12 epizód alebo viac, podľa toho, ako čas vydá a témy. Tak. Ale teda máme takýto plán zatiaľ a môžete sa tešiť na rôzne série. Dobre, chceli by ste mať hosťov na podcaste a ak áno, koho? Áno, plánujeme hosťov na podcasty, hoci o tom ešte nevedia, ale preto vám teda nejdeme zatiaľ približovať, nejdeme vám dávať spoiler na to, koho tam reálne budeme mať, ale máte sa na čo tešiť, to vám môžem povedať. Máme tam hosti rôznych vekových kategórií, z rôznych sfér, ale sú to naozaj inšpiratívni ľudia. Áno, a tiež si každý niečím prešli, takže myslím si, že môžu byť takou inšpiráciou aj pre vás. Áno. Pardon, že my tu tak šerujeme mobil, ale máme tu spísané tie otázky. No, mám tu otázku. Ako sme sa spoznali? Fúha. Kamoši, teraz sa pripravte na poriadny storytime. To hej. Tak spoznali sme sa na základnej škole, keďže sme chodili na jednu základnú školu. A teda náš vzťah sa krásne rozvíjal a mal character development počas tých 8 rokov. To už je možno aj viacej. Okolo tých 8, myslím, že včera som to počítala, okolo tých 8 mi to vyšlo, hej. No, my sme sa veľmi nemali radi, tak prvý stupeň základnej školy a potom sa pani farárka rozhodla v roku 2018, že nás dá spolu na izbu na týždeň. Áno, to bol vlastne detský tábor, ale ja ešte doplním, že aby ste si nemysleli, že akože prečo sme sa nemali radi. No úprimne mne trošku Radka lízla na nervy, lebo stále sa chcela so mnou kamarátiť a rozprávať a ja som bola také dosť introvertné dieťa, ktoré sa nerado rozprávalo s druhými ľuďmi. Takže asi z toho len pramenila nejaká. To nebola ani neznášanlivosť, len sme si trošku asi liezli na nervy, teda z mojej strany. Hej, aj z mojej. No, ale potom to prešvihlo do toho, po tábore teda, že som začala chodiť spolu s Roxy na konfirmačnú prípravu a ocitli sme sa v jednom ročníku. Lenže každý sme tam mali takú tú svoju partičku. Som mala ešte 2 ďalšie baby a veľmi sme sa s Roxy tak ignorovali. No ale potom prišla na scénu Roxankina mamina. Áno, vlastne my sme sa vtedy stretli v cukrárni. Neviem, krásny začiatok kamarátstva. Rokov, asi tak 12-13. To bolo na začiatku korony. Tak nejako. A vlastne stretli sme sa v cukrárni, bola ešte vtedy otvorená, hej. A tam moja mamina vlastne prišla za nami, že počujte, babi, že idete von. Nechcete ísť spolu von? Niekedy, že však poznáte sa, chodíte spolu na konfirmačnú prípravku, že tak choďte spolu von, proste choďte sa niekam prejsť, choďte proste na preliesky alebo niečo, hej. Tam to začalo vyčacky. A odvtedy sme začali pravidelne každý piatok chodiť do knižnice, kde sme čítali Guinnessové rekordy. Áno, to sme mali vlastne ako tradíciu ešte pred konfirmačnou prípravkou.
rozprávkou vždycky. Hej. Mali by sme to zaviesť znovu. Tomu ver. To hej. Dobre. Ja sa ťa spýtam, čo teraz čítaš v Biblii, alebo aký veršik ťa momentálne zaujal? Dobre, ja si to nájdem, hej. Izaiáš a to bola... Dobre, to bola vlastne z 37. kapitoly. To ma veľmi oslovilo. Podľa mňa stará zmluva je dosť underrated. Kontext vlastne prišiel, myslím, že to bol asýrsky kráľ, teraz si nie som úplne istá, ale prišiel za kráľom Chyskiom, teda za jeho nejakými, to nejako cez ich sluhov sa stretli, hej. A vlastne mu hovoril, že ako proste napadne ich krajinu, ako ju zničí, ako ju proste ovládne, aký je on mocný. A potom vlastne prišli tí sluhovia za kráľom Chyskiom. Neviem, či to čítam dobre, hej. A tam bol ešte taký obraz, že vlastne si roztrhli rúcha aj na jednej strane, aj tí sluhovia, aj ten kráľ. Som si to vyhľadával, že čo to vlastne znamená. A to by malo symbolizovať taký nejaký hlboký smútok, zúfalstvo, pohoršenie, taká nejaká hlboká bázeň pred Bohom zároveň. No, ale teda, čo sa mi páčilo, vlastne bola reakcia toho kráľa Chyskia, ktorá sa tam aj opakuje potom neskôr. Ale tak môžem prečítať kúsoček malý z 37. kapitoly 1. verš. Keď si to kráľ Chyskia vypočul, roztrhol si šaty, obliekol si vrecovinu a išiel do hospodinovho domu. Potom poslal správcu paláca a tak ďalej, hej. No a mne sa páči, ja som si tam všimla taký pattern, že proste jeho reakcia na to, že absolútne ho urážali, ktorá sa tam opakuje potom hneď aj ďalej v 14. verši, potom si to prečítajte, je, že proste on sa úplne pokoril, on sa obliekol do vrecoviny. Potom išiel do domu svojho otca, išiel do domu hospodinovho. To bola jeho reakcia a potom vlastne začalo robiť všetko preto, aby zachránil svoj ľud, aby zachránil svoju krajinu. Že proste on bol pod takým neskutočným tlakom, on proste kráľ a že páčila sa mi jeho reakcia na to asi. Takže tak. Že takto sa pokoril. Ja mám taký kratší veršik. A je to z 2. knihy Timotejovi, 4. kapitola, 7. verš. Dobrý boj som dobojoval, beh som dokončil, vieru som zachoval. Ja si myslím, že tento verš nádherne vystihuje moje posledné dni. Teda dúfam. Vieš o tom povedať možno viac nejako? Alebo? Určite. Mala som teraz taký spiritual warfare. Ak viete, čo to znamená, tak viete. Takú vzdialenosť od Boha. No a mám toho teraz veľa. Teraz ako skončili prázdniny, tak teraz sa musím vrátiť do toho celého kolobehu. No a ja si myslím, že Pán Boh mi v tom strašne pomáha. Naozaj, že teraz ho zase tak opakovane nachádzam a zase ho príjmam do môjho života. A ja si myslím, že týmto veršom sa dosť riadím poslednou dobou, lebo krásne ukazuje a pripomína nám každý deň, že Boh je s nami a že naozaj stačí zachovať iba tú vieru a dôverovať Bohu. A ja ti dám teraz takú super otázku a to je to, veľmi pekne ďakujeme, to je super otázka. S kým z Biblie by ste sa chceli porozprávať okrem Ježiša? No. Tak to je dobrá otázka. Je veľa inšpiratívnych ľudí, s ktorými by som sa chcela porozprávať, že vlastne... Akože Steve Jobs? Nie z Biblie. A napríklad aj kráľovna Ester, však jej doslova išlo proste o život a aj tak proste spravila všetko pre to, aby zachránila svoj ľud. Chcela by som sa o tom s ňou porozprávať, že aké to pre ňu bolo a ako vlastne dokázala si zachovať tú vieru a proste v takom tlaku neskutočnom. No. Hej. Čo ty? Ja mám jednoznačnú odpoveď. Kto ma pozná dlhšie alebo kus lepšie, tak vie, že môj najobľúbenejší učeník je Peter. A že ja som ženská verzia Petra v 21. storočí. Proudly. No. Takže mám jednoznačnú odpoveď. Peter, ja si myslím, že by sme mali veľa toho spoločného a aj sa plánujem s ním porozprávať, teda v nebi, akože kamoši, to bude taký talk. Tomu ver. A čo chceš sa s ním porozprávať? O čom? O jeho viere a o tom, ako zaprel Ježiša.
a vlastne ako to on celé vnímal, pretože mne sa strašne páči jedna pasáž z Biblie, kde on proste bezhlavo skočí z lode, úplne, on sa bezmyšlienkovito hodí do mora. A ja mám veľmi rada príbeh z Biblie, kde vlastne Ježiš chodil po vode a on kvôli strachu padol, ale Pán Ježiš ho zachránil a strašne sa viem s týmto stotožniť. A čo si ešte hovorila, že ty si Peter v ženskej verzii, to ma trošku zaujíma, že vieš to nejako vysvetliť, že čo s ním máš spoločné? Tak ja mám s ním spoločnú tú jeho naozaj veľkú lásku a takú passion pre Ježiša. A hlavne u mňa, keď niekto mocking Jesus zneúcťuje Ježiša, no tak môj krvný tlak sa mi zvýši na nenormálne hodnoty. A proste hneď idem. A myslím, že som ako taký Peter v tom, že idem tak bezhlavo do veci, tak proste strm hlav. Chápem. A proste, že OK, bože, máš to pod kontrolou, skáčem z lode. Áno. Hej. Môžeš ešte niečo k tomuto dodať? Alebo ako ty ma vnímaš ako Petra? Takže ja s tým asi trošku súhlasím. Aj minimálne, neviem, či ste videli The Chosen, ale tam je Peter dosť zobrazený ako taká proste postava, ktorá je taká živá, taká, že proste fakt ide a extrémne stojí za tou vierou a niekedy je aj taký trošku možno výbučný, hej, má také svoje muchy. Áno, presne, cholerik. Čiže akože niekedy ťa v tom vidím, to neber v zlom, to ber v tom dobrom svetle, hej. Hej, čiže áno, asi súhlasím s týmto. Dobre, Roxy, prenecháme ti ďalšiu otázku. Dobre. OK, už sa pomaličky blížime ku koncu, teda minimálne k druhej polke. Aká je vaša obľúbená chválová pesnička alebo pesničky? Lebo na toto sa nedá odpovedať jednou pesničkou. Roxy, začni. OK, no dobre. Prvá vec. Tvoje slovo, KPM hymna 2025. Už je to konečne aj na Spotify, na to som čakala strašne dlho. To je niečo, čo ma dostalo cez veľmi ťažké chvíle tento rok, že stále som si to non-stop púšťala dookola a dookola. Tomu ver. Takže to je asi prvá. A môžeme sa možno striedať, takže povedz aj ty nejakú a potom to podím. Tak už ako som spomenula Ježiša chodiaceho po vode, tak moja absolútna topka je Oceány. Oceans. Úprimne, a teraz vám poviem strašne unpopular opinion. Ja mám radšej Oceány v slovenčine, než v angličtine. OK, chápem. Lebo to má taký vibe iný. A myslím si, že Oceány ma preniesli cez také momenty. Tá pesnička bola so mnou všade. Naozaj všade. A myslím si, že pri tejto pesničke sa tak viem naozaj pokoriť. A naozaj, že chcela som povedať, že klaknúť na kolena, ale keďže vieme na moje knee problems, tak klaknúť na kolena mi nejde. Aktuálne to není fyzicky možné. Áno, ale snaha tam je. Áno. Verte mi. V duši sa klaneš na kolena pred Bohom. Áno. Ty, aká je tvoja ďalšia obľúbená chválová pesnička? No, tak. Dobre, teraz neviem, ktorú povedať prvú. Ešte poviem Pokoj od Live. To je česká pesnička chválová. To je krásne. To je proste... To mi naozaj dá ten pokoj, že naozaj keď mi chýba, tak proste si toto pustím aj niekoľkokrát za sebou a proste cítim ten pokoj, že naozaj tú Božiu prítomnosť a tak sa zastavím pri tom vždycky. Áno, áno. Takže tak. Súhlasím s tebou. Moja ďalšia, asi by som dala tiež zase takú, kde sa viem pokoriť. Úprimne je to väčšina pesniček od Godzone z albumu Na veky svety. Alebo Na svätý vrch? Tak áno, Na svätý vrch. No, ale pesnička, pri ktorej sa naozaj viem, že viem pokoriť, tak je Srdce chvály od Godzone. Dneska sme si to tu púšťali, keď sme to tu pripravovali celé, pretože je to naozaj, hlavne strašne ma chytil za srdce ten verš, že hudba dohráva, všetko stíši sa a ja prichádzam. Priniesť niečo snáď, čo pravú cenu má. Áno. A vám dám fanfict, lebo ja som fanfactár. No, jeden pán farár z Ameriky mal naozaj veľký zbor a on vlastne prestal viesť chvály akože so všetkými nástrojmi. Prestal tam mať bicie, klavír.
úplne všetko a jediný nástroj, z ktorých chvály pozostávali, bola gitara a jeho hlas. A viedol sa touto pesničkou. Pretože si myslel, alebo teda ja mám minimálne taký názor, že mne sa blbo chváli, keď je okolo mňa strašne svetielok a strašne veľa takých tých momentov, síce estetických, ale jednoducho ja vtedy neviem sa tak vcítiť do tej chvály. Asi to trošku rozptyluje niekedy. No toto, či to rozptyluje. Takže srdce chváli, pardon, Roxy, ideš ty. Dobre, tak ja ešte poviem, čo bola tento rok na Gods on Tour 2025. Sloboda ako... Aha, nie, viete, ktorú myslíme. Ale... Áno, toto ten baránok, ale slovenská verzia určite. 100%. To je krásna pesnička. To je silná proste. Hovorí o sláve Božej ja. A tak. Už keď sme tu spomenuli všetky tieto veľké gospelové skupiny, tak ja to spomeniem ešte aj The Rods. Pretože kamoši, áno. Ich pesničky to je, že konečná. A mám také, že top 3 a myslím si, že 2 sa zhodneme na tom. Kľudne pretože my milujeme The Rods. No a určite na tých prvých priečkách by bolo Radosť Pánovi a Dávid. Kamoši, toto je najviac Campfest 2024 vibe, ktorý reálne sa dá zažiť. A vždycky, keď si pustím tieto pesničky, tak ma to prenesie na Campfest. Na môj úplne prvý Campfest. A potom ešte tiež pesnička, ktorá ma absolútne vie dostať, tak je to Na veky verný. Teraz tá nová ich songa, no nová už ako staršia, ale má to krásny backstory, ako to natáčali v Liptovskom Mikuláši. Má to krásny backstory, pozrite si to na ich Instagrame. Určite. Súhlasíš s mojím výberom? Súhlasím, možno ešte by som doplnila, keď sme už pri tej téme Campfestu, tak možno, že aj hymnu z minulého roku. 2024 alebo 2024. Hej, Nebo na zemi od Lidky Ríšovej. To je proste krásne, to zimomriavky. Áno. A ono, z tej nahrávky až tak sa už neviem k tomu vrátiť, ale ten moment, keď to bolo naživo, ja som mala zimomriavky, to bolo proste nádherné. Myslím si, že všetci sme tam, väčšina nás tam plakala. Áno, to bolo wow, to bolo niečo. Možno by som doplnila ešte asi poslednú pesničku. A toto budeš so mnou určite súhlasiť. To som si istá, lebo k tomuto máme aj vlastne čo povedať. Fakt? Áno. No daj. Ty príď a vládni nám. Kamoši, toto bola najviac genuine reakcia. Nechávala som si to nakoniec. Kamoši, my vám povieme storku. Áno. Na každej jednej akcii, kde sa táto pesnička hrá, my dve tancujeme. Áno, vždycky. Ideme si. Máme už povali, že celú choreografiu. Hej, my si proste prejdeme dozadu za tých ľudí. Proste to až tak neruší a proste ideme si kolečka. Proste, absolútna tepka. A napríklad na KPM-ku sme tancovali na pódiu. Na túto pesničku. To bolo úžasný zážitok. To je absolútna topka, že ty príď a vládni nám kamoši. Toto je, ak si to nepočuli, bežte si to vypočuť. To je krásne. Aj slovenská verzia, aj originálna anglická verzia, obe sú úplne úžasné. Proste milujem. A Nekonečnú lásku sme nespomenuli. Hej, ale mne sa strašne páči, že ako my tu najviac povieme o chválových pesničkách. Dobre, mám na teba plusovú otázku, ktorá tam není. Práve som na ňu prišla. Vlastne, prečo máš tak rada chválové pesničky? No ja som dosť v minulosti mala problém s tým, že som počúvala svetskú hudbu, kde sú či už nadávky, alebo to zneúcťuje Boha. Ja som s tým mala dosť problém, lebo ono to je strašne chytlavé. To je Ečka v jedle, hej? Že to je proste, čím viacej to počuješ, tým viacej to chceš. Ale nemajú pre mňa tú hĺbku. Teda jednoducho, majú tam pre mňa niečo, ale nie niečo, čo by sa reálne chytalo môjho ducha. Čo by reálne môjho ducha oživovalo a to mi tam chýbalo. No a proste preto som začala počúvať gospelové pesničky, ktoré mi vlastne dodávajú a ma tak spájajú s duchom Božím. A ja si myslím, že Boh cez to veľmi veľa hovorí. Ja sa ťa ešte opýtam, aká je tvoja obľúbená rapová kapela kresťanská? Dobre. A teraz, tuto máme rozdielne názory. Prvý rozkol. Tuto máme rozdielne názory. No, ja som tým Toumeot.
akože, keď si mám vybrať kapelu, rapovú kapelu, tak si vyberiem Tome Out. A ja som opak. Áno. Ja som najviac Isaac Records girly, ktorú poznáte. Ja absolútne ich tracky milujem. Ja si na tom idem dennodenne a viem všetky tracky naspamäť a vždycky to je veľmi vtipné na Godzone. Minimálne tento rok, keď tam vystupovali aj Tome Out, aj Isaakovci a proste ja som si tam šla najväčšie bomby na Isaac, Roxy ticho a potom prišiel Tome Out. Ja som bola, že Áno, to bolo celkom vtipné. Ale tak doplňame sa navzájom, hej. hej, sme teammate, ale v tomto obore myslím si, že tie rozkoly sú teda... Hej, ale akže ja som vďačná, že máš kamarátov, ktorí milujú Isaac Records, pretože Radka by potom zostala sama, takže má kamošov, ktorí s ňou idú na Isaac, že je to v poriadku. Dobre, teraz trošku prehodíme tému na niečo odľahčenejšie, úplne mimo Biblie. Ale myslím si, že aby ste nás tak lepšie spoznali, aká je vaša obľúbená káva? Okej, dobre. Ďakujeme Peťka za otázku, pozdravujeme. Ja by som túto otázku prenechala tebe, nech odpovieš prvá, pretože akože všetci vieme, že ty a káva, to je proste láska na prvý pohľad. Láska na prvé ochutnanie, momentálne ano. Tam mám ešte mocnú kávu. Ešte tam mám kus. Kamoši, kto ma poznáte dlhšie, tak viete, že ja som abnormálny kávičkár. Závislák. No, neviem, čo k tomu veľmi dodať. No, ale všetky kávy z výkladu, z bystrického výkladu a z mocnej kávy, ale teda ja som lover kapučinka, lebo som proste kapučinko girly, ale pozor, ale milujem horkú kávu. Áno. Akože milujem. Súhlasím. A aj čiernu vypijem. Čo ty, Roxy? No, tak. Viem presne, čo odpovieš. Ja mám dve obľúbené. Hej. Prvá je mochačino. To je proste káva s čokoládou. Áno, to je úplne Ale ňamka. našli sme ju len v bystrickom Leroy. Hej. Inde sme ju zatiaľ nenašli. Inde som ju zatiaľ nevidela ani ja. Ale tak uvidíme, možno, že ju niekam zavedú, keď si vypočujú náš podcast. My prídeme, hej. Čiže to je prvá vec. A druhá vec, Radka si to stále objednávala a ja som nechápala, že prečo. Proste ja som fakt nechápala, že čo na tom vidí, hej, ale potom som sa rozhodla, že ok, dám tomu druhú šancu, lebo ja som to už v minulosti mala, ale až tak mi to nechutilo. Môže byť aj v tom, ale dala som tomu druhú šancu. No. Naposledy, keď sme boli spolu. Nový obzor. Áno, riešili sme akurát nový obzor v kaviarni a odvtedy ja si budem dávať už len to, som zistila, a to je latte macchiato s pistaciovým sirupom. Mňam. Dodatok s mandľovým mliekom. Ale môžeš nám povedať ešte niečo možno o tej závislosti? Ja mám takú vtipnú príhodu. Ja viem, čo príde. Na Campfeste tvojom prvom vlastne pred rokom sa celkom prejavila táto tvoja závislosť, pretože tým, že sme mali málo energie, tak sme sa to každý snažili niečím tak vykompenzovať a ty si túto útechu silu nachádzala v káve. Vieš nám prosím ťa povedať, koľko káv si vypila za koľko to bolo? 11 dní? Za 11 dní? No kamoši, tým, že som pracovala v kaviarni, som mala ten prívod kávy ešte lepší. Tak. Prosím vás, Peti, teraz sa chyť za srdce. Porúčame, hej, toto proste neskúšajte doma. Nie. No, na vlastné riziko, za 11 dní padlo 55 káv. No. V lete. Tak to je celkom brutál, akože fú. To neviem, či by dalo moje srdce. No moje srdce to dalo. A ešte pokračujeme ďalej. Obdivujem. Áno, a ja obdivujem. Kardiologičky, nepočúvajte tento podcast. Tak. Dobre, ja sa ťa ešte spýtam na tvoj obľúbený koláč, keď už sme boli pri tej káve. Ja milujem koláče vo všeobecnosti. Tomu ver. Príde také zvláštne proste uprednostňovať jeden koláč pred druhý. Chápete? Proste diskriminácia, presne. Že, wow, že neviem, či viem takto povedať, ktorý je môj obľúbený koláč, ale mám ich asi, akože by som teraz povedala, že som faninka francúzskej kocky. Ktorý viete. Áno. A rozdiel medzi krémešom a francúzskou kockou si prosím vygooglite. Áno. Inak prvý krémeš, myslím, že to bol krémeš, áno, prvý krémeš myslím, že vznikol v Slovinsku pri jazere Bled. Musela som to povedať.
Takže Áno. tak, čo ty a tvoj obľúbený koláč? Ja som tiež zastanca toho, že netreba diskriminovať iné koláče. Samozrejme, ale ja som milovník cookies. Ale nie takých tvrdých, nie takých britských, ale tých chewy a také tie mekučké chewy. Mňam. Áno. Frederik vie povedať, že sa mi to nepodarilo. Tak, Posledne, keď som ich robila. Posledný pokus bol taký biednejší, nebudeme si nič Ale pozor. Oni boli naozaj dobre. Prvýkrát len sme ich zabudli dať do uzatvárateľnej nádoby. Hej, oni vlastne cez noc ako proste stvrdli, hej, chápete, že oni boli dobré, keď sme ich brali z tej trúby, Áno. len proste už potom sa pokašľali, takže asi tak. A je nejaký recept, ktorý by si teraz chcela skúsiť na pečenie? Áno, ja sa strašne dlho už pokúšam spraviť banana bread. Je proste, Ale ja taký neviem, ako z chlieba lásky, že... taký fest dobrý proste. Že taký reálne mňam banana bread. Takže asi o to sa pokúšam už nejaký ten čas, že to mám v pláne a chcela by som znova spraviť cinnamon rolls, lebo naposledy som ich robila pred rokom a pol a vyšli úplne, že úžasne. Ja som včera mala domáce cinnamon rolls. No, úplne úžasne vyšli a proste len to dlho trvá, takže nikdy na to nemám čas, ale chcem sa k tomu vrátiť, to určite by som chcela niekedy spraviť. Ja idem teraz po Igrových domácich oškvarkových pagáčoch. Tie sú vynikajúce, to musíte vyskúšať. Od Igora už nejem pagače. Áno. Jediný mínus je to, že to trvá príprava asi 6 hodín. Veď toto. Igor šerní recept. No, a ja sa ťa spýtam, že keby si mala zobrať jedného muža z Biblie, ktorý by to bol? Tak túto otázku som nečakala. No, dobre. Neviem. Takže, OK. Takže je tam veľa ľudí, ktorí sú takí inšpirujúci? Ale že taký, že proste extrémny green flag. Dobre, asi viem. Možno, že by to bol Jakob. Lebo príbeh Rachel a Jakob, ako vlastne on si mohol zobrať Rachel až potom, ako vlastne 7 rokov musel pracovať, aby ju dostal a potom aj tak dostal proste jej sestru Leu. Vlastne ho podviedol ten ich otec, myslím. Takže pracoval ďalších 7 rokov a proste to bola taká silná láska, že proste on pracoval. Úplná love trope. A proste 14 rokov preto, aby si mohol zobrať nejakú ženu, že wow, to je crazy. To akože celkom... To hej. Obdivujeme. Áno, Green to flag. hej. Takže asi tak, a ty čo? Si zobrala Davida. Wow, prečo? Pretože David extrémne worshipoval Boha. No proste to sa aj v Biblii píše, že so všetkým, čo mal, začal tancovať pred oltárom. A ako sme už spomenuli, moja obľúbená piesnička od rodze práve David. Poďme na poslednú otázku. Dobre, a už asi veľa, keď už sme asi aj prešli ten čas, čo sme chceli, takže... Čo by si prvé spravila, keby v tejto chvíli do tejto miestnosti vojde Ježiš? Wow. OK, to je dobrá otázka. Ja mám na to rýchlu odpoveď. No daj. Chcela by som spadnúť na kolena, ale kolena mi to nedovolia. Áno, chápem. Takže asi by som ho objala. Hej. Namiesto akože padnutia na kolena, lebo myslím si, že moje koby by to už nezvládli. Akože ja verím, že je v podstate tak nejako v tejto miestnosti. Určite stále prítomný, ale kebyže fyzicky ako osoba proste ho vidím vojsť do tejto miestnosti, že cez tie... Myslím si, že by som začala proste plakať. Že by som nebola schopná veľmi slov, že by som proste len, že wow, proste taká láska, uzdravenie a prišla do lekna. Tak. Že doslova. Asi by som sa nezmohla na slova, len by som proste stála, pozerala sa s vypleštenými očami v rámci možnosti a plakala, že hej, to je asi. A hlavne myslím, že by si musela dať okuliare, aby si bola istá, že... Ja, to je pravda, išla by som si po okuliare, že vidím naozaj dobre. Lebo som trošku slepá. No jo. Áno, takže kamoši, ďakujeme, že ste nás počúvali a my sa vidíme po februári. Tak. Áno. Ahojte. Tešíme sa, ahojte.